Každá lavička má svoj príbeh a my sme sa rozhodli zmeniť život práve tejto lavičky. Rozhodli sme sa dať jej nový život spolu ako tým. Plánovali sme, rozhodovali sa, hľadali nápady. Každý z nás prispel svojim talentom. Niekto návrhom, niekto rukami, niekto farbami. Každý krok sa ráta, každý krok má zmysel a každý materiál môže mať nový život. Myslíme aj na prírod. Používame ekologické materiály a farby. Dávame veciam druhú šancu, rovnako ako tejto lavičke. Podporujeme čítanie, lebo prvé knihy, ktoré nás naučia čítať, sú rozprávky. Preto sme zvolili rozprávkový motív, miesto, kde si môžeš sadnúť a preniesť sa do sveta príbehu. Lavička má opäť svoj príbeh a tentokrát sme jeho súčasťou aj my.